Rýchlostná cesta R3 medzi Tvrdošínom a Nižnou je dôležitým projektom, ktorý prinesie uľahčenie dopravy na Orave. Trasa rýchlostnej cesty sa napája na existujúci obchvat Trstenej, ktorý bol dokončený v novembri roku 2010 a vedie členitým terénom pozdĺž rieky Oravy. Cieľom projektu je zlepšenie plynulosti dopravy, zvýšenie bezpečnosti a zlepšenie kvality života v tomto regióne. Rýchlostná cesta R3 medzi Tvrdošínom a Nižnou bude mať po dokončení dĺžku 4,4 km. Stavba zahŕňa 98 stavebných objektov, medzi ktoré patrí 14 mostov, 4 zárubné múry, 2 protihlukové steny s celkovou dĺžkou 1862 metrov, privádzač s dĺžkou 697 metrov a križovatkové vetvy o dĺžke 480 metrov. Objednávateľom cestnej stavby je Národná diaľničná spoločnosť a zhotoviteľom je konzorcium združenie R3 HTA, ktoré tvoria spoločnosti Hochtief, POR a Hydroecol. Most 202 prevádza rýchlostnú cestu R3 ponad údolie. Kolmý most tvorí jedna samostatná spojitá konštrukcia z predpätého betónu v priečnom smere trojrámového prierezu. Most bude mať celkovú dĺžku 120 metrov. V tesnej blízkosti mostu 202 sa bude nachádzať odpočívadlo Tvrdošín. Most 203 je navrhnutý v polovičnom profile cesty R3 a prechádza ponad údolie bezmenného potoka. Most je navrhnutý tak, že opory a podpery rešpektujú vedenie trasy cesty R3 v teréne a sú navrhnuté šikmo na os mosta. Nosná konštrukcia mosta je navrhnutá z predpätých prefabrikátov spriahnutých železobetónovou doskou. Celková dĺžka mosta 203 je 69 metrov. Most 204 prevádza rýchlostnú cestu ponad údolie s potokom a poľnou cestou. Nachádza sa v extraviláne v katastrálnom území obce Tvrdošín a vedie ponad údolie krátkeho potoka. Kolmý most číslo 205 tvorí jedna samostatná spojitá konštrukcia z predpätého betónu a v priečnom smere ide do dvojtrámový prierez. Založenie mostu 205 je hĺbkové a opory sú na veľkopriemerových pilotách s priemerom 0,9 metra a s dĺžkou 16 metrov. Most 206 prechádza nad údolím s potokom a poľnými cestami. Cesta R3 sa bude budovať len v polovičnom profile, čiže realizovať sa bude len pravý most. Nosná konštrukcia mosta je z predpätého betónu a má 3 polia. Priečný rez tvorí dvojtrámový prierez s výškou 2 metre. Spodná stavba mosta zahŕňa 2 opory a 2 podpery. Opory tvoria úložné prahy, driek, základy a rovnobežné krídla. Podpery mosta tvoria dvojice pilierov 8-uholníkového prierezu uložené na obdĺžnikových základoch.
Mostný objekt 211 na privádzači Nižná prechádza ponad rieku Oravu a tvorí ho jedna samostatná konštrukcia. Most 211 je trámový betónový predpätý most s dvomi poľami s rozpätím 88 metrov a s pozdĺžným nábehom. Priečný rez mostu 211 tvorí jednokomorový prierez s konzolami podporovanými vzperami. Výstavba mosta bola realizovaná pomocou letmej betonáže s monolitickými dobetónovkami pri oporách. Most 212 pri privádzači, ktorý vedie ponad poľnú cestu, trať železníc Slovenskej republiky a ponad súčasnú cestu 1/59. Nosná konštrukcia mosta je z predpätého betónu a má 5 polí. Priečný rez mostu 212 tvorí jednotrámový prierez s výškou 1,5 metra. Spodná stavba zahŕňa 2 opory a 4 podpery. A to je z videa o výstavbe rýchlostnej cesty R3 medzi Tvrdošínom a Nižnou všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste ho dopozerali až do konca a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu.